týchto dňoch si pripomíname pamiatku zosnulých. Spoločnosť je častokrát definovaná ako spoločenstvo tých, ktorí zomreli, tých, ktorí žijú a tých, ktorí sa narodia. To znamená, že my všetci stojíme na pleciach tých, ktorí boli pred nami. Poďme aj dnes alebo v týchto dňoch na cintoríny a uctíme si ich pamiatku. Všetko to dobré, čo pre nás urobili. Vďaka čomu žijeme naše životy tak kvalitne, ako ich môžeme žiť v našom mierovom Slovensku. Tak nezabúdajme na minulosť, lebo iba na minulosti môžeme postaviť dobrú budúcnosť.